Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions. A viete, čo je dneska za deň? Dneska je 22.12.2016 a dneska sa v Trenčíne koná Grand Party. Bude tam DMS, Nerieš, Defly a mnoho ďalších. A dneska vás tam zoberiem so mnou. Tak ideme na to. Don't be scared. Do Trenčína ma berú chalani autom, takže ich ideme počkať a cesto do Trenčína trvá nejakých 20 minút. Inak ja už idem tretíkrát na DMS-ku. Oni majú taký pobyčí koncert, ty kokos. DMS-ku ja som zvedavý na Hogo Fogo. Keď tam je Robo, tak si niečo dojebem. Robo. Jaký novodubnická kapela, ty kokos. Novodubnický rap tam budeme počúvať. Kokos, ja to budem radšej počúvať v aute. A ja poznám aj pesničky. DMS! Ty piča! Tu som bol na majstrovstvách sveta. Áno, a vyhral si to. Nie, ty kokot, som tam robil catering, ty kokot. Trenčín má svoj vyjebaný domov! Lebo my ho stále nemáme. A už sme stáli kokoti, už sme dolu. Trenčín, daj mi ruky hore a potujem so mnou! Poď! Bude sa pekto! Trešku! Nevieme, kam ideme, chodíme len tak hekto. Si pripravený, Trenčín? Trenčín chce vidieť tú energiu, tak jak vidím teraz. Že budeme sa tým živiť zajabať.
Točíme. Inak ale poviem vám, že celkovo... Koľko je hodín? Ale páčilo sa mi, že dával aj staré pesničky. Po tretie iba. Počkaj, kokotkovia, idú za tebou. A ideš do piče? Daj si pozor do piče, lebo ťa zrazí ten najebaný. Ideš, kokot? Šiel okolo mňa, vieš, jebol do mňa, ja som jebol do ňoho a že čo, že chceš na piču?